den, dneska tu mám ďalšie video. Áno, ďalšie ranky som púšťal. Ako vidíte na tom videjku rank 26 Cold Harem. Ja som už púšťal rank 25 Edgara. Why not? No a dneska tu mám druhé videjko za deň. A rozhodol som sa, že kúpime krásnejšie bomb na treťom účte. Tak to kúpime. Pozajte. Kúpime to a pôjdeme sem. A kúpime. Dobre, takže dobrý deň. Nového videa, druhého dneska. Kúpil som si krásnejšie. Budete tu mať na začiatku videa. No, takže tak. No a už som si kúpil. No a to všetko. Máme otvoriť túto opätku. Legendary Stardust, Pages Bingo, Happy Meal, Spec a Cool Skin. Takže má to. Dobre, Meal. To by sme mali. Ok. Na tých trollerov. Jessie Skin, ok. Dám tretí Slingo, budeme mať aj na ďalší nejaký dobrý skin. Spray. Ok. Nie. A Legendary Stardust, takže pozrite teraz. Niečo, pane, prosím, Brawler, prosím, na to zaučiate ten Brawler, prosím, na videjko, poďte, ľudia. Poďme na to. Zase skin síce, ale to vôbec nevadí. Popravde, čakal som, že mám nejaký zase skin. OK, na Franka, kde je Frank? Kde je Frank? Tu. Dobre, tu už mám na ňa dva skiny. Keby som si síce minul, a blingy stále mám, takže môžeme si kúpiť nejaký skin. Napíšte dole do komentu aký a to bolo všetko. Dajte odber, like a urobím taký opening aj na druhom účte, kde som to ešte neurobil. No, dajte odber, stiahajte toto video. Vidíte, som neďalil sa to dať. Napíšte prosím už nejaký komentár, lebo fakt to pomôže algoritmu a keď to bude niečo sa takto, že čo mi pomôže. A ako napríklad aký skin si mám teraz kúpiť z týchto všetkých brawlerov, akých mám. Napríklad to by sa mi tiež hodilo ako radu a pomôže to aj ako. Takže to je všetko a čaute.